Otvorte si prosím Excel súbor zamestnanci. Ako vidíte, Excel súbor je tak trochu pokazený a naše prvé kroky nás prevedú cez to, ako ho opraviť, aby sa nám s ním ľahšie pracovalo. Prvý problém, ktorý v tomto súbore vidíme, je, že v stĺpci K a L vidíme mriežky. Vidíme ten hash sign, taký ten hashtag. Takže, kedy toto v Exceli vidíme? A najčastejší prípad, kedy to môžete vo svojich Exceloch vidieť, je vtedy, ak stĺpce sú príliš úzke. Teda v tom zmysle, že to, čo je napísané v bunke v danom stĺpci, je dlhšie, než ako je viditeľná časť stĺpca. A našou úlohou je teraz stĺpce rozšíriť. Ukážem vám trik, ktorý rada používam, hodí sa mojim klientom, ako rozšíriť všetky stĺpce naraz, tak, aby obsah každého stĺpca bol viditeľný. Takže, ideme na to. Prejdeme myšou do ľavého horného rohu, do ľavého horného rohu na tento šedý trojuholník. Urobíme ľavý klik. A táto akcia nám označí celý hárok. Druhý krok je, že prejdete myšou medzi názvy ľubovoľných dvoch stĺpcov, napríklad medzi G a H, mohli by ste len naozaj ľubovoľné dva stĺpce si vybrať. A do tej miery, aby sa vám kurzor na myši zmenil na také čierne šipky od seba. Keď máte tie čierne šipky od seba, urobíte ľavý dvojklik. Ťuk. Tak, ľavý dvojklik. No a ľavý dvojklik vám urobí tzv. Autofit, takže ľavý dvojklik vám vlastne rozšíri tie stĺpce tak, aby v každom stĺpci ste mali obsah buniek viditeľný.